Obrátili sa na mňa Andrej s Luciou a porozprávali mi o koncepte, ktorý majú a veľmi sa mi zapáčil, totižto knihy Márie Ďuričkovej boli pre mňa kľúčovou súčasťou detstva, dovolím si povedať, a v niečom aj formovali moju lásku k sci-fi a fantasy, lebo toto sú, povedal by som, moje hlavné žánre. A keď mi teda povedali, že majú aj pre mňa ponuku, že by som mohol napísať poviedku a vybrať si jednu z tých tém, ktoré vlastne budú do určitej miery kopírovať tie témy v pôvodných knihách Márie Ďuričkovej, tak bol som veľmi nadšený. Som si povedal, že toto je v niečom splnený sen, o ktorom som ani nevedel, že som ho mal. A potom sa mi tak akože troška osobne skomplikovala situácia. Mal som nejaký COVID a aj som sa teda ospravedlňoval, že veľmi ma to mrzí, ale nestíham dopísať, lebo nepracuje mozog tak, ako by mal. A našťastie na mňa počkali a povedali, že ešte mám času písať, tak som sa schopil a písal som dňom i nocou, aby poviedka bola čo najlepšia. Paradoxne, že podľa mňa som vedel povedať hneď na prvom stretnutí, že ja by som chcel písať o bratislavskom čertovi, lebo to je asi moja najobľúbenejšia povesť, je o starcovi s bielou bradou, ktorého bratislavský čert vypálil na pamiatku na väžu starej radnice. A vlastne hneď prvá vec, ktorú som povedal, že toto je to, čo by som si chcel vybrať. Našťastie bola k dispozícii téma a samozrejme, že som si potom tie povesti prelistoval a spätne pozrel, ale čítal som ich už ako dieťa, takže nebolo to pre mňa niečo, čo by som neočakával. Skôr to bolo príjemné rozpomenúť sa, o čom boli. Nuž, je o bratislavskom čertovi. A bratislavský čert je taká veľmi zvláštna postavička, lebo on je taký troška nešikovný. Stále je to čert, ktorý má také tie čertovské funkcie, že vie zlých ľudí zobrať do pekla, občas vie byť zlomyselný a občas sa naplno prejaví to jeho babratstvo, ako napríklad keď bol Krampusom a v skutočnosti vždy, keď chcel spraviť niečo zlé, tak som podaril urobiť niečo dobré a bol za to veľmi vyhrešený z pekla. Takže je to o tejto postave a práve o tej povesti o starcovi s bielou bradou, to je ten krivoprísažník, ktorý sa pokúsil obrať o pozemok chudobnú vdovu a nakoniec bol za to vytrestaný bratislavským čertom. A hlavná výzva z môjho pohľadu bola tá, že ten čert vlastne nie je kladná postava. On sám o sebe je v zásade záporák, aj keď sa na ňom smejeme, lebo je v niečom nešikovný a v niečom je hlúpy. On je taký anachronizmus, on už v tej dobe tých povestí v zásade ako keby do toho sveta nepatril. On ako keby prišiel z rozprávky už vtedy do tých povestí. A preto bolo pre mňa hlavnou výzvou nájsť takú nejakú postavu, ktorá by bola v tomto paralelou, lebo som si povedal, že keď píšem sci-fi a fantasy celý život, tak teraz chcem, aby to nebolo sci-fi ani fantasy, že bude to viac menej realistické, možno s nejakými troška absurdnými prúkami. Tak som si vymyslel postavu takého posledného bratislavského mafiána, takého z 90. rokov, ktorý zostal tak povedať zabudnutý po tom, čo všetkých jeho kumpánov pozatýkali a žije si tam v takom svojom malom súkromnom svete a úplne tomu nášmu celkovému svetu nerozumie a prekvapuje ho. A práve ako ten bratislavský čert, tým sa mi podarilo zachovať to, že nebola to kladná postava a napriek tomu v niečom to bol hrdina, s ktorým sa vedel ten človek alebo čitateľ do určitej miery stotožniť. Bavila ma na tom najviac tá výzva, že som si povedal, že rád by som napísal niečo, čo v niečom kopíruje tú povesť, ale zároveň je to bez tých fantastických prvkov. A tá transpozícia tej povesti do toho súčasného sveta ma na tom asi bavila najviac. A za mňa poviedka ide nejakým dobrým smerom, pokiaľ sa dokážem
zžiť s tou postavou, že ma zaujíma, že čo sa jej udeje. A keď som si vytvoril postavu tohto strateného mafiána, strateného vo svete, tak som videl, že ma to baví nejak písať a potom aj čítať, že čo sa s ním vlastne deje, tak som tušil, že možno som na nejakej správnej stope. Myslím, že tých dôvodov je veľa. Podľa mňa tá kniha je krásna. A teraz myslím aj vizuálne, aj čo sa týka ilustrácií, aj fotografií. Myslím si, že sa veľmi pekne podarilo naplniť ten koncept, že viacero autorov a autoriek, ktorí majú každý svoj štýl, dokázali sa prispôsobiť a zložiť tú poctu Márii Ďuričkovej ako tej hlavnej legende. A myslím si, že je veľmi fajn, že tie povesti, ktoré znamenali veľa pre predchádzajúce generácie, dostali taký ďalší, povedzme, že doping v podobe ich prepisu a prerozprávania v moderných podmienkach. Takže myslím si, že najlepší variant je ten, že prečítať si pôvodné Ďuričkovej knižky a potom si prečítať túto knihu a podľa mňa vtedy si to človek najviac užije. Ďakujem aj ja.